Krásny dobrý deň, priatelia. Ahojte, vítajte naspäť u nás. My sme Kvietkovci, denní vlogeri. Vlogujeme už skoro 10 rokov. To len tak, keby náhodou niekto nevedel. A pre vás ostatných, ktorí nás poznáte a sledujete pravidelne, tak vám idem povedať aktuálnu situáciu. Viete, že posledné 2-3 týždne sa dosť pasujem trošku so zdravím, ale musím povedať, že dnes sa cítim prvýkrát po 3 týždňoch naozaj oveľa lepšie. Tie problémy s kĺbami, čo som mala, tak tie úplne ustali, čo som veľmi rada. A ten zvyšok dýchania a tak ďalej, ten je trošku ešte nie úplne dobrý, ale cítim, že je to lepšie ako po tie ostatné dni, rozhodne. A naopak, tak ako mne sa uľavuje, tak naopak teraz dneska sa zobudila Stelka s tým, že ju bolí hrdlo. Už deň, dva pokašlievala, ale iba večer. Zo 2-3 krát zakašľala a vlastne dneska už začala kašľať o dosť viacej. Trochu mám také podozrenie, že to súvisí s našimi aktivitami, keď tam chodia deti, lebo už niekoľkokrát sa stalo, že prišli deti a kašľali. No, budem musieť asi dať nejaké jasné stanovisko k tomu, že mám dve také podmienky, aby som chodili deti zdravé. A tri podmienky, aby sa k sebe správali slušne, a tretia je, aby rozumeli po slovensky. To je všetko a musím na tom trvať, pretože v prvom rade musí byť naše zdravie a Stelka. Som volala hneď doktorke s tým, že teda, že začali cez víkend trochu kašiel, ale že nejak akože nič iné. A bežné veci, čo som jej na tom dala, nejak nezabrali. A dneska sa k tomu vlastne pridala tá bolesť hrdla. A jediné, čo som na to dostala, akú odpoveď, ja som povedala totiž to, že ten kašel je taký zvláštny. On je taký, že drhne, ale zároveň je tam cítiť hlieny. Je veľmi zahlienená tiež, my s tým strašne akože bojujeme. Budem to musieť nejako riešiť. Možno aj nejakou dietou, ale tomu by som sa radšej vyhla. Od čias covidových sa to rieši tak, že sa ten človek neprezrie, to dieťa sa neprezrie. Ani len námatkovo pozrieť, popočúvať, alebo sa pozrieť na ten stav. Ale proste automaticky, musím dávať jedným okom pozor aj na kocúra, lebo sa venčí, tam je vzadu. Aby neušiel, lebo ako môžete možno vzadu počuť, tak zase tam pípa nejaké veľké auto a nerada, aby ho zrámovalo. No. A teda akože dieťa sa nepopočúva nič a automaticky sa mu frkne nejaký sirup. Ani vám nepošlu nič, proste, že kúpte si v lekárni, povie nejaký názov. Potom pozerám na ten názov, na zloženie a tam je jasne napísané, že sa nesmie podávať, pokiaľ už je prítomný hlien. Skočili sme tu do miestnej lekárne v dedine a s pani lekárničkou, čo je asi prvá lekárnička asi za posledných, ja neviem koľko rokov, ktorá mi nejak rozumne poradila a povedala, skúste mukosolvan. Ono to je vlastne aj jedno, aj druhé je na v podstate rovnaký kašel, ale je v nich podstatný rozdiel v tých zložkách a že ona teda preferuje ten mukosolvan, že lepšie sa jej ukázal u ľudí, že zabera. Ale zase asi ako u koho. Ja sme kúpili mukosolvan a dala som jej prvú a vlastne aj ja som si ho dala a úplne cítim, jak mi strašne akože dobre to urobilo. A u nej mám tiež pocit, že zabera. Teraz aktuálne pôjde druhá dávka, tak uvidíme. Dnes sme mali byť v meste, takže sme nemali ani jesť doma. A nič sme nemali prichystané, takže ja teraz robím takú veľmi rýchlovku, improvizačnú. Máme dosť veľa zemiakov, takže som si povedala, že spravím také zapekané zemiaky. S kapustou, lebo to je zdravé, to teraz potrebujeme. Čiže som nakrájala zemiaky, cesnak, teraz som tam dala kmín, červenú papriku, tam mi trošku ubehla, ale to nevadí, lebo teraz na to pôjde takto kapusta a ona to do seba vtiahne. Teraz to takto prikryjeme
Potom na tú kapustu dám zase trošku soli a nejaké ešte byliny, čo dávam. A potom na to pôjde trolinku syra. Trolinku. A potom na vrch dám zase ďalšiu vrstvu tých zemiakov. Zase to dochutím. A s takou troškou smotany a syra na vrchu to dám zapiecť. No a potom sa to... To je kapusta? Áno. Potom sa to podáva so slaninkou a kto chce, tak si dá ešte trošku smotany. A je to veľmi dobré. Je to vlastne taká variácia na francúzske zemiaky vždycky, alebo na musaku len. V tomto prípade sa nedáva meso, ani mleta, ani kabanos, alebo niečo také. Dáva sa len kapusta. Nedávam teraz ani vajíčko, alebo niečo také. Proste len trošku syra a smotany. Taká lacnejšia verzia a taká viac vegetariánska. V podstate je vegetariánska a kto chce, ten si tam pridá ešte tú slaninku. Čo my si teda pridáme. Ale môžete, to je samozrejme aj bez toho. Takto nejako to teraz vyzerá. Už je tam tá kapusta, dochutila som to, dala som tam trošku tej smotany a syra, mozzarellu. Navrch ma napadlo, že ešte dám trošku cesnaku a cibule. Teraz trošku to môžeme takto pomedzi to pohádať tej slaninky. Netreba len navrch, ale dajte aj trošku dnu. To je, dodá tomu celému jedlu chuť. Tak, a teraz navrch už iba tie zemiaky. Tak toto vyzerá už upečené. Normálne jak francúzske zemiaky. Tuto máme slaninku hotovú a ideme si to dať. Tu je ten mukosolvan. Okrem toho, že uľahčuje vykašlievať, tak on to zároveň, ten kašel aj zmierňuje a lieči a je to fakt cítiť. Akože mne osobne to za dnešný deň strašne moc pomohlo, ale myslím si, že aj Stelke. A toto som si kúpila takú kombináciu, lebo už som vám minule spomínala, že som nemala vitamín D a zinok. A našla som toto balenie, kde je aj D-čko, aj zinok, aj C-čko, aj keď to C-čko ja užívam vlastne takto. Takže neviem, či mi to viac neuškodí, ako pomôže. Ale ono to skôr akurát si zarobím na takú drahšiu ciku asi, na drahší moč. Ináč by mi to asi nemalo uškodiť, ale pointa je to D-čko a zinok. A sú na to veľmi kladné recenzie. Tu sa píše, že jedna denne, ale viacerí tam písali, že stačí obdeň. To je asi kvôli tomu obsahu. Že asi dostatočne vysoký, neviem. V tomto sa nevyznám popravde, ale bolo to za najlepšiu cenu s prihliadnutím na to, že tam je aj toto, aj toto. Takže toto si myslím, že mi tiež urobilo veľmi dobre za posledné dni. A kapucínka je vec, ktorú som si chcela už dávnejšie kúpiť. Konečne som sa k tomu dostala. 100 ml, ale to si dávate len po kvapkách a vydrží vám to veľmi dlho. Teraz neviem, či to uvidíte, ale asi takú necelú štvrtinu som zatiaľ vybrala a dávam to aj Stelke, aj Marekovi. A máme to už akože hojných pár dní, takže naozaj podľa mňa skvelá vec. A verím, že aj toto mi dopomohlo k tomu cítiť sa lepšie. Tomu samozrejme čajíky nesmú chýbať. Parí sa nám tu o 106. Dali sme si zase vonné oleje. Ó, moja láska. Moja láska. Cítiš sa moc zle? Hej. Aj Drakulaura. Vyzerá strašne unavene. Ideme spinkať, hej? Iba trošku. A čo ty teraz máš? Kašlík? Soplík a trošku ešte hrdlo. A môj problém je toto. Čo sa jej stalo? Že sa vykrútili nohy? Jaj, to je teda hrúza. Hovorím si, že idem vám natočiť taký rýchly vstup a tu akorát vykúkol Havov zadoček. Tak ospravedlňujem sa, ale toto je teraz to také miesto, že narýchlo to viem dotočiť. No, viete, ako sa hovorí, zdravý človek má
Tisíc starostí, chorý iba to jedno. Alebo teda želanie, alebo ako sa to povie. A ja mám teraz také naozaj, že jedno veľké želanie, aby sme boli fit. Keby som si mala želať ešte jednu vec, tak by som si strašne želala jeden darček pre stelku k narodeninám, ktorý neviem nikde zohnať aktuálne. Je všade vypredaný, dá sa kúpiť iba v Amerike. A strašne dlho by to trvalo, kým by to som došlo a navyše by to asi aj colníci zadržali, takže moc neskoro som sa uvedomila, ale príde mi to úplne akože divné, pretože súvisí to s filmom Wicked, ktorý bude teraz v kinách a nechápem, že veľké e-shopy ako napríklad Alza alebo Mall to nemajú v ponuke, je to strašne divné. A je to bábika, ktorú si veľmi žila a dúfam, že sa ešte niekde objaví, lebo budúci týždeň má narodeniny. Ale zase napríklad tomu, toto je veľmi divné. Aha, mne to teraz docvaklo, prečo to asi je. Lebo ja som si práve uvedomila, že ani na Amazone nemeckom to nie je. Či to nie je tým, že oni tam dali na tú škatulku takú tú vecičku, že Wicked .com a to ich prehodilo na takú veľmi takú stránku neslušnú. Či oni to náhodou nestiahli a teraz sa čaká na nejaké prebalie, že to bude v novom šate. Neviem, no toto jediné ma napadlo, lebo nejde mi to do hlavy, bude teraz premiéra toho filmu za pár dní a tie babiky tu nikde nie sú. To je strašne čudné.